Ja si tiež myslím, že ten typek to ešte stále tam. Nie si pri nás, hej? Ne? Tak v tej budke, čo je pri toto. Sme v kreku, zatváram dvere za sebou. Čo, ja som išiel hore? Taká budka, čo je pri SCG. Poďme hore, nebo. Paťo, poď sem. Čo je za stenou, Paťo? Vráť sa späť. No. Zdá sa ti niečo podozrivé na tejto budke? Toho typa som potrebal. Tam ma zabil. Dobre, poďme sa dal. Jo, jeden dole. Bacha, bacha, zlý. Je dole. Tu sú dvaja mŕtvi. Máme ísť klam? Ešte jeden bol zadu. Počkaj, nie. Hej, tu je jeden, Paťo, a tu je druhý. Aha. Aby dvoch som zadu. Backpack vyhodený. Má niekto toto? Jeden heavy breathing, dačo? Mám, ne. Ja mám, poď, poď to. To mi daj do detaľu. Design má celkom, keď to není nakradnutý ten design. Je to nakradnutý, 100%. Most. Ja vidím. LOL. Zabil sa ma? Jakú hlavu si mu šupol? To som ho zabil? No buď ty, alebo dáš to iné, alebo dáš to hlavu. A ďalších 5 častí ide 3. decembra. Och, ale kebyže trošičku inak je posunutý tam na hlavu. Skúsim streliť? Ak chceš. Asi som ich zabil obidvoch. Tebo, chceš to rašnúť? Dobre, poďme. Ideme, ideme. Napravo vidím, vidím ho, schovaj sa. Videl nás? Tam ten smer a videl nás. Daj mi chvíľu, celé to pušnem odzadu. Tak, 150 metrov, plus 100 metrov. Bežím jak najatý, čakám kým príde po mne streľba. Streľba po mne? Išiel som doľava. Mňa nevidel. To znamená, že bude si myslieť, že som jeden. Hážem hečko. Je mŕtvy. OK, super. Môj granát. Dostal bandep. Pekný, pekný bait. Je to ako, vidím, teba tam vidím, hej, vpredu. Áno, ty, Pac-Man, na bode. Pri tebe teraz. Okay. Skávo, počujem? Jo, na mňa bol nagrovaný asi. Prečo som cez bránku? To bol náš granát? Nie. Bol scale, asi? Ja som ešte na odgese na zemi ležu. OK, pri construction tower napravo prebehol cez... Je pod construction tower teraz. Je to vraštoť, Števo? Ne, bo tam zľava by skalový alebo... To posral som to. Na ľavo od toho je, nový guess, nový construction. Budem prechádzať cez bránku. Co tebe? To sa odražalo. Som takmer mŕtvý, hore je na construction tower. Bežím tam. Bežím pod okno. Potrebujem sa healovať. A kde si, Johnny? Pušujem ma zprava, budem ma pušovať zprava. Dach to po mne strieľal, ty vona. Boskev je tam. Kto beží sem? Ja. On je za bránou. OK. On je tam, hečko. Sam mŕtvy. Je dole. Dobre, hečko tam je, počkaj, pozor, hečko tam som. Hečko, ešte jeden. Bežím k vám. Hečko, od okna.
Som medzi vlakmi. Som nahitovaný, healujem. Neviem, či pod construction tower, alebo hore na construction tower. Ja som skôr povedal, že asi hore. Ja som tu v kriku. Hádžem tam hečko. Opravujem si ruku medzi vlakmi som. Pekné hečko. Je dole. Kto bol dole pri modrom plate? Ale ja som dole. Fakt, že typek má... Boska, čo máš za gano? Ako 105 myslím? Poď za mnou, napravo bežím. Zvyšok, chodte na Old Construction. OK. A ja mám 105. Okay, to je komentár, ktorý som chcel povedať, si nechám pre seba. No, tu sa postiaľ. Presne takto tu nie, cel si krytý správa a vidíš začiatok crossingu. A tam mi pozeraj. Skavo, bravo, skavo. OK, skavo, skavo, poriadko. A tu mi pozeraj, že či takto nebude prechádzať. Jeden dole, ešte jeden tam je. Tak kde? Dobre, Vojsko? Dobre. Pokusím sa. Ide tam jeden typek, vidím ho. Vidím. Strieľať? A jak bude v polke? Už prešiel za kameňom vľavo. Ešte nie, jeden nie, tam bol. To neboli, oni boli dvaja. Nevidím ho. Ešte tak, kde je vpravo, ne? Hej. Ty to ty strieľaš? Ja strieľam, pušujem ho. Ten neviem, kde je, ten čo prešiel už. Podľa mňa tak, kde zastal v strede. Môže byť. Ďalšie je napravo. Chlapci, stiahnete to ku nám. Domino. Idem. No co prebíjal ešte? Kde si? Pri tej diere, keď sme prišli. Je tam v strede. Ten bližší kontajner k nám. Na chvíľu vykúpol hľavo. A vy ste kde, Bosko? Na moste. Ja hádžem. Došlo mi stamina. Kde mi na? Už je na konci? No, pri Boskovi na moste, ale cez stenu. No, idú po mne, už na boje auto stávam hity. Healujem. Na hore na vlákoch je podľa mňa. Z hora mi zda kade doletilo. Healujem. Kto tu beží? Ja nebežím. Ja ne. Od Old Construction takto kriky počujem. Healujem sa. Hádzam hečko do krikov. Ten typek, čo po tebe strieľal, je dole, Bosko. Tam beží, vľavo. Beží, s tebou. Prešiel cez pavy. Vľavo, týchto. Krikov je. Na konci crossingu pri veľkom totárko? Hádzam tam granát. To ja vôbec neviem. Ešte po mne strieľa, Johnny. Ešte jeden? Z trej strany po mne strieľa. Z trej strany? Tam ste okolo nemo. Spoza crossingu. Akože na začiatku crossingu, či na konci crossingu? Áno, na začiatku, z ich strany. Pri tej diere, kde sme vchádzali dnu. A ten typek už prešiel vľavo k pipám. Je mŕtvý typek. 29. Halo, chlaň. Dojdem ku tebe. No? Ten typek už takde prešiel k pipám. Dole. Koho som práve zabil? Nie. OK. Ani mňa. Tak som ho zabil. Dobre, ale vravím z druhej strany, po mne tracerom strieľal ešte Johnny. Z ich strany. Dobre, a ten tracer letel skade? No, ale tam tak, kde vyššie, hore na kopci, podľa mňa. Aspoň zhoď si zatiaľ batoh, keď ti netreba. Lebo ťa strašne z nej vidno. Čiže to robím umyselné. Oni hrajú šachy, ale Bosko hrá 4D šach. To aspoň mňa nestrieľa, takže neviem, či sa takde presunul, alebo už umrel. Neviem. Evo, ty si kde? Neviem, to som pri avte. OK. Ešte ja to nebudem riskovať. Takže ty si tam pri tej budke, hej, kde sa hovorí. Hájdem tam hečka.
teraz nám dajme do ňu. Čo? Som počul cinknúť náboj. Ja tiež. Ale predtým s Grantom ešte. A vy ste pri moste do mňa? Áno. Hej, hej, hej. Tak pozerám tam naspäť, či náhodou nestrojí. Vieš, ak je taká diera v stene, čo od pravo od mosta ideš ku kreku. No, myslíš, že je hore pri vlakoch, alebo kde? Ja si myslím, že tam tak kde všude. Áno, áno, doletel mi teraz náboj z tej strany, áno, tam je tak kde. Možno tam v tých buškách, vieš. Na začiatku? Videl som tracer, pri tom... Pri, no, po. Krosujeme, pri crossingu, za crossingom. Áno, ale je to... Na ľavo, alebo napravo? Od Big Redu, za crossingom. Za crossingom na ľavo, alebo napravo? Napravo, napravo. Som videl zelený tracer, čo tam dal. Ja ho vidím. OK. Je dole? Nie. Ty si to, hej? OK. Ide dole, ide dole, typek. Dva tam sú, zdoní, dva prebrnú. Jeden dole? Beží k vlaku jeden. Hej, vlak beží hore. Dobre, ja idem na... Nestriedáte po mne náhodou? Ty si... Kde teraz? Pri vlaku hore, však som ho pušoval. Okay, dobre, tak si ty, OK. Vidím ťa. Ja som stále v tom, že si v tej budke. Pri tej budke tak kde. Nepočul som nič o tom, že by si hovoril, že pušuješ, alebo čo. Idem, idem s tebe, Johnny. Sorry, Johnny. Tak som ťa trafil. Ja bežím, cink, cink, cink. A hore beží vlakom. Zamyslím sa, moment. Idem k tebe. Popri vlaku pôjdem. Hele, máme ten... práve dingla na boj, ty kokos. Ale ďakujem. Vlastne ďaleko neho. Ja viem, ja mŕtvi. Ty ste... Čau. Ja, to sme.